Čus, to je Poet 301 a vítam vás u ďalšieho videa. No dneska je to také random. Tam je, počkajte, ja vám to ukážem. Sme na ihrisku. Tu je taká šmykálka. No, prliesky tu sú. Idem sa pozrieť. Následne šmyknúť z tobogana. Ideme v rebríku hore. A ideme si hore na šmykálku. Je taký mostík. Ejha. No a je tu s nami aj oh yeah. No takže dneska je tu s nami Silver. Tu sú také prelesky. Idem si sadnúť na hojdalku. Ideme to vyskúšať. Nejaká kaučia hojdalka tam je. No ideme behať. Takže sa z toho gače bude mať jeden. Ale aby mi nespadla moja kamera. Stačí! Už to. What the fuck? Opa. Tam je nejaká škôlka. Idem na lavičku. Toto také celé ihrisko, tu je nejaký domček, ale tam, no neviem, také blbosti. Ideme sa s Silverom šmyknúť. Dneska bol mraz, tak sú tvrdé kamienky. Ideme si hore. Ja si dám rukavice. Tu je. Počkajte, ja vás položím sem. Počkajte, keď si dám rukavice. Lebo mi je zima na moje vylované ruky. Silver! Co? Ideme ku Lidlu. Asi hej. Poďme, počkaj, ja zoberiem kameru. A Silver povedal, že pôjdeme. Tak ideme? Áno. Tak poďme. Počkaj, ja sa idem ešte raz šmyknúť. Nech aby bola sranda. No ideme ku Lidlu. A nepreskočil, spadol. Ideme ku Lidlu. Počkajte, ale tam je nejaký bezďak. Ja ho približím. Tam stojí. Nechodí sa tej bráne, ale... Mám už prile za plod, ja idem cez bránku, aby som nespadol. Ideme to vyskúšať, tam čo je. Tam tie schody. No pozrime sa, čo tu je. Pozrime sa. Silver, čakaj! Tu je nejaká džera. Ale tu nejdem. Chcete vidieť môj mobil? Tu je psíček. Ukáž mi. Ne. Pozrite na môj mobil. LG, Myška, Myš originál. Myška? Aj. Pozrite sa, aký tu je Mercedes. Pozrite, tam už je Lidl. Je k tomu blízko. Tam je Lidl. Á, Tam v diaľke.
To jaká má byť oranžová? Yellow car. Moje BMW. A pozrite, aký tam je BMW. Ja si ho odfotím na pamiatku od nikoho. Už točíme 5 minút. A pozrite sa spredu. Takže takto vyzerá. Ideme ďalej. Pozrite sa, čo je na billboarde napísané. Silver! Davaj. Aký neslušný napísali na billboard. Fuck off. Prečítajme si to. Pýcha je pre ľudstvo najväčšou hrozbou. Váš Ježiš je prečiarknuté. A je tam napísané fuck off. A tam je www.varovanie.org www.Ježiš Kristus varovanie webnode.sk. No a ideme ku Lidlu. My si prečítali. Minule som pozeral na Facebooku najväčšie trpasy v Košiciach, no na KFčku. A tu je toto dole, tak tam stalo jedno auto. A to ti teraz fakt rozprávam. Je tu dole? Nie, tu na tom, tu. Tu na? Ideme hore. A vyšli sme tu. Sme hore. A teraz pôjdeme dole kopcom. Pôjdeme tam a pôjdeme dole kopcom. Hej, nejdeme, alebo poďme dole a ukážem ti chodiť s mojim otcom na futbal. Keby som mal prachy, tak pôjdem niečo kúpiť do obchodu na jedlo. Niečo fajné. A som slušný človek, ja nejdem po schodoch, ja idem po tomto. Tu povergie gej. Takže tu píše Lidl. Tu píše Lidl. Lidl. Je to trápne. Okolo idú ľudia. Tak ja radšej dám A my ideme cez toto. Počkaj, lebo ide nejaká škoda. A prebehneme cez cestu. A prelezieme plot. Pozrite, je tu nejaké sexy Subaru. Poď stadiaľ. Máme plno auta. Ejha, to je aké super Subaru. S neho idem pozrieť spredu. Yeah. No tak toto môže byť koniec videa. Musím sa aj ja. Lúči sa s vami Silver Silver, Matúš. a Páťa 01. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau.